Tieto dni aj nás na Liptove zasiahol ďalší nedomyslený ťah súčasnej vlády. Pán minister Budaj nás, ktorý krvopotne ochraňoval medvede, pričom práve u nás na Liptove došlo k historicky prvému usmrteniu Medveďom a teraz jeho ministerstvo siaha na majetky ľudí. Áno, možno je to na neuverenie, ale vrátili sme sa dočas, keď štát rozhodoval, ako budete hospodáriť so svojím majetkom. V týchto dňoch totiž vychádza na povrch plán budajového ministerstva zmeniť lúky často začínajúce vo dvoroch ľudí na chránené územia Natura 2000. Obyvateľe Liptovských revúc, Vašca východnej a ďalších Liptovských obcí sa tak začali búriť. A nielen tu u nás na Liptove tento problém je na Kisúciach, Orave, pod Tatrami. Aby som vysvetlil, o čo ide, predstavte si, že máte dom, dvor, za domom ste prikúpili pozemok a chcete tam v budúcnosti pristaviť príbytok svojim deťom. Alebo si tam chcete rozšíriť políčko a dopestovať si zeleninu. Vaše plány sú v súlade s územným plánom a tak nič neporušujete. Teraz však nejaký úradník v Bratislave nakreslil čiaru a povedal, že tam, kde ste vy chceli sadiť zemiaky, alebo postaviť kurín, či príbytok pre deti, nemôžete spraviť úplne nič. Môžete maximálne 1 až 2 krát ročne pokosiť tradičnou metódou, teda kosou. A to sa musíte naučiť. A možno ani to neurobíte, ak vám to nedovolia. Nikto sa vás nepýtal, nikto vás nekompenzuje. Toto je realita dnešných dní, priatelia. My sa tu snažíme udržať ľudí v regiónoch, rozvíjať obce, podporovať život, nech nám všetci mladí neujdú do zahraničia. A budoví úradníci nám... Zo živých obcí chcú urobiť rezervácie. Tak toto nie, priatelia. Zásadne protestujem a žiadam pána ministra Budaja, aby si upratal svojich kresličov map v Bratislave. Pán minister, pošlite ich tu k tým ľuďom, ktorým chcete znehodnotiť ich majetky. Nech sa idú pozrieť na tie lúky Natura 2000. No a ak sa pýtate, ako chce táto vláda odškodniť ľudí, tak pani Sabo z ministerstva odkázala, citujem, Označenie Natura 2000 je značkou kvality a možnosť čerpať dotácie z eurofondov. A teraz mi povedzte, ako bude normálny bežný občan, napríklad z Vašca, ktorému ste zobrali hodnotu z jeho majetku čerpať eurofondy. Veď je to taký zložitý proces. Táto vláda je absolútne otrhnutá od bežného človeka.